A čo, vítajte u ďalšieho videjka. Dneska som si vytunoval fáru. Mám červené disky, horské pneumatiky a Black & Yellow. Túto poznávaciu značku. A vlastne ako som vám sľúbil, idem sem. A ukážem vám jednu milú premiéru. Kde sú štetky? Poďte, nácista moja, draho chceš? Tak moja, poď, jaj. My si to užijeme. Aha. A ide čas, na ktorý som ja čakal. Au. No, eto tu. Vidíte to. Oj. Chvíľu musíte počkať. Je to až také dobré. Retube je lepší na to. No, však už sa robí. Dobre. Neviem čo. Počkaj, to je... No dobre. Neviem, možno vám nadržím aj štetku. No dobre, choď do piču. Choď. Dobre, to mi tu stačí. Toto mi tu stačí. Išli sme tam iba na chvíľku, lebo dosť ma to nudilo. A teraz idem nájsť štetku. Že menší strih. Tak nepôjdeme ku štetke, bohužiaľ. Lebo som prišiel o moje autičko, zomrel som. Ale tu by mali byť helikoptérky, čiže by som vám chcel ukázať môj menší strih. Už sa tam ženiem. Piči! Žiadny vrt. Ostáva mi jediné. Skočiť. Takže toto by mohol byť koniec tohto videa. Neviem, že či hej, neviem, že či áno. Ale mám na to právo, aby som ja vyskočil a do niekoho jastrčil. Aby sa ma bál, aby mi spieval, že sa ma on bojí. Že ho to neprebolí. Strieľate do mňa a ja si aj tak tam vyleziem. Ja nikdy nikde nezaleziem. Neviem, ako mohli vidieť zbraň, keď ja som bol na streche a oni boli tam dole. Ale ušli. A ideme sa pozrieť, a ešte to znova nie sú helikoptérky. Dneska som ich už využil dvakrát. Čiže dalo by sa čakať. Tu ešte olej. Bullshit, ani naboje tu nemám. To je bullshit. Ja tu naboje nemám. Aha. Kľudne klikám. Týmto ja strieľam na ovládači. A nestrieľam. Kurva. Wow. Počkaj, tak zakopnem, že vyskočím, zakopnem a budeme šťastní. Wow. Nie. Aj do piči. Nevadí. Spadol som na vedľajšie miesto. Čiže čus!